No si to neuvedomil, že je pod lampou, podľa mňa, vieš. Aha, ja som myslela, že to naskladalo. Ne, on chcel ukázať, že vysoko to vyhodí. Výborne. Ježiš, ale ty jak rýchlo beháš a povedz, ja ti pomôžem. Ja ti pomôžem, máš ho, Váška, všetci máte. Nie do lampy, lebo prasne ti, Siminko. To už nemáš. Pozri, aj Jožko ti ho bere. Ja ho nemám. Ideme mi domov. Dobre? Dojdeme sa na budúce hrať. Dobre? To mi Nevadí. Dobre. Ale si šťastný, že prišli, že? Jasné. Musíš sa rozumieť, ne? Keď idú. Dobre, toto zoberiem. To musíš podať. Ďakujem. A keby nám sa iba vyberie, tak som je to Ja ti ho dám.